Ahojte, zdravím vás, moje meno je Vierka Ajsi a vítam vás už pri druhom dieli cvičenia Fit in Spirit a som veľmi rada, že ste sa k nám aj tentokrát opäť pridali. Dneska so mnou cvičí aj moja mamina, Vierka, Ivetka. Spolu si zacvičíme rozcvičku, trošku si zatancujeme, zaposilujeme si a prejdeme do jógy, meditácie a relaxačného cvičenia nakoniec. Takže myslím si, že môžeme začať. Ste pripravené? Áno. OK, poďme na to. Výborne, uvoľníme sa. Iba sa uvoľniť. Dýchaj, pohybuj sa z jednej strany na druhú. Super, poď, drž. Pridáme hlavu, pohľad hore a dole, raz. A dole, na dva, raz. A dole, poď, raz, dva, raz. A v tempe, hore, dole, dole, drž. Tempo, raz, dva, tri. Strana, pohľad, stred, poď, pohľad, stred, poď, pohľad, stred, poď, pohľad a celú dráhu. Raz, a dva, a tri, a štyri. Zo strany na stranu pridaj tempo. Poď. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť. Ešte jednu. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť. Krúž hlavou. Jeden. A dva. A ešte raz. Raz. Dva. Výborne, skač. Prekríž. Prekríž. Hop. Striedaj nohy. Raz. 2, 3, 4, poď. Energia. Dýchaj. A poďme naplno. V tempe. 5, 6, 7, poď. Raz. A 2, 3, a 4. A raz. A 2, a 3, a 4. Ešte jednu. Raz. A 2, a 3, a 4. A raz. Priprav. Kopy do stran. Kop. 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 Kop, kop. Striedaj, jeden, raz, dva, raz, dva, raz, dva, raz, dva. Podrž, dýchaj, vydrž to. Výborne, zakroč, polož, zakroč, do drepu, zakroč, polož, zakroč, polož, ešte jednu, zakroč, polož. Pripravíme sa, ideme rýchlo, dobre? Poď. 2, 3, 4, jump, hop. 2, 3, 4, poď, raz. Výborne, striedaj, druhá strana, raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4 a krok, vpred, plesk, krok, vpred, plesk, krok, vpred, plesk, hop, poď, pleskni, ha, raz, 2, poď, v tempe hudby a raz, plesk, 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 raz, plesk, výborne, uvoľni, skáč, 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 poď, raz, dva, raz, dva, raz, dva, super, pôjdeme, drep, strana, drep, strana, drep, strana, drep, strana, hop, do stredu a vyskoč, pridaj v tempe a raz, dva, raz, dva, raz, dva, raz, dva, raz, dva, hop. Ešte jednu vydrž. Raz, dva. Raz, dva. Raz, dva. Ešte vydrž jednu. A raz, dva. 5, 6, 7 spolu. Noha, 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 noha. 2, 2, 2. Striedaj nohy a 2, 2, 2, 2. A pôjdeme. 2, 2. 1, 1, 1, 1, 2, 2, 1, 1, 1, 1, 2, 2, 1, 1, super, posledný krát, 2, 2, 1, 1, 1 a krok, krok, krok a raz, výborne, kočky, super, natiahneme si ruku na stranu, a vymeň, hop. Výborne. Uvoľníme ruky. Nohy sú od seba a hruď. Raz a stred. Raz, stred. Raz, stred. Výborne, ešte jednu. Poď. A raz. Tancuj. 2. Super. A hop. Dobre. Hop. V tempe. A raz. A 2. 3. 4. Super. Raz. A 2. A 3. Ešte jednu. A raz. 2. 3, super, pauza, zabávaj sa. Hop, 2,
spojíme nohy spolu a pôjdeme vzad. Vzad, iba jedna strana. Super. Hop, hop. Vymeň stranu a hop. Tancuj, poď. Hop, hop. A raz, a dva. Hop, raz. Tempe. Raz. Striedaj. Hop. Striedaj. Hop. Striedaj. Výborne. A iba hlava. Raz. Hore, hore, hore. Super. Poď. Raz, dva, tri, štyri. Strana, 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 strana. Hop, hop. A ťahaj. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť. A vymeň stranu. A raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem. A vpred. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Noha von. Vytoč. A hop, vytoč. Hop, vytoč. A druhá strana. Vytoč. Poď. Vytoč. Super. A raz, dva, tri. Striedaj strany. Raz a dva. Raz a dva. Vytoč koleno. Vytoč. Vytoč. Hop. A raz. A dva. Raz. A dva. Poď. Raz. A dva. Výborne. Výborne. Von. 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 Striedaj nohy. Vymeň pravú s ľavou. Poď. A raz. A dva. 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 Super, babi. Poď, vydrž. Hop. A raz. Dva. Tri. Štyri. A raz. Dva. Tri. Štyri. Hruď. Hruď, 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 hruď. Výborne, ešte drž. A strana, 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 strana. Výborne. Rameno, vpred. A, vpred. A, vpred. A, vymeňme strany. Vytoč. Raz. A dva, tri. A štyri, päť. A šesť. Striedaj strany. A raz. Tempe 2, tempe 2, hop. Raz, a dva, tri, štyri, ešte jednu. Raz, a dva, tri, a štyri, päť, a šesť, sedem, a dole. Hop, hop, uvoľni, hop, skoč, a hop, hop. Výborne, uvoľni nohy, vytrás sa. Super, ideme si zaposilovať, poďme na to. Dnešné posilovacie cvičenia budú orientované na brušné svaly, tak aby sme mali do leta vyšportované krásne brúška. Takže najprv si toto cvičenie demonstrujeme a potom ho pôjdeme naraz s hudbou do určitého časového intervalu. Takže naše cvičenie bude spočívať v tom, že sa nakloníme dozadu, prsty na rukách smerujú k telu, presne tak, výborne, a pritiahneme nohy a vystreme ich vpred. Pritiahneme a vystreme vpred. Pritiahneme a alternatívne dáme nohy do strany a stiahneme. Dopredu, stiahneme, dopredu, stiahneme a do strany stiahneme. Výborne. Samozrejme cvičíme tak, ako vládzeme a môžeme, aby sme si neublížili. A celé toto cvičenie je stavané tak, aby sme sa zlepšovali v každom dieli viac a viac. Takže sa pokúšame posúvať si svoje hranice, ale rozumne, hlavne aby sme sa pri tom zabavili. Dobre, výborne, môžeme ísť na to? Zvládneme? Super, dobre. Tak si pustíme hudbu, pomaličky pôjdeme 30 sekúnd. Poď k sebe, stiahni, dopredu, stiahni, dopredu, stiahni a do strany. Stiahni, dopredu a do strany, drž. Dopredu a do strany, drž. Super, vydrž, poď. A dva, a do strany, zastav, poď, raz. A dva, vydrž, do strany, posledný krát, vpred a do strany a polož nohy na zem. Výborne, trošičku uvoľníme stehna, super. Teraz prejdeme na inú časť brúška, láhneme si na chrbát, tak aby sme boli celou plochou chrbáta na zemi, aj kríže tlačíme k zemi, prepletieme prsty, ruky si dáme za hlavu, stiahneme kolena k lakťom, nohy vystreme hore a opäť ich stiahneme k lakťom. Zopakujeme ešte raz, vystreme, stiahneme, vystri, jedna noha a
druhá noha. A ešte raz. Stiahni. Ešte raz dve nohy. Výborne. A jedna noha. Striedaj. Druhá noha. Striedaj. Dvakrát obidve nohy. Kolenami sa dotýkame lakťou. A jedna noha. Vystriedaj. Výborne. Ešte raz. Obidve. A obidve. A jedna. Snažíme sa lakťom dotknúť sa kolena. A ešte raz. A dva. A vymeň jedna noha. A druhá noha. Posledný krát. Obidve. A obidve. A dole. Uvoľníme sa. Opäť položíme celý chrbát aj s krížami na zemi. A trošičku sa iba pohupujeme z jednej strany na druhú kolenami. Uvoľníme sa. Necháme trošku oddychnúť brušné svalstvo. A preklopujeme z nohy z jednej strany na druhú. Výborne. Ešte sa pomaličky nadýchneme. Uvoľníme na chvíľočku telo. Nadýchneme sa do brucha a vydýchneme. Ešte raz nádych. A výdych. Načerpáme trošičku energiu ešte na ďalšie cvičenie. Výborne. Poďme, aby sme nevychladli kočky. Ešte jedno. Sadneme si tentokrát do takej veľmi nepohodlnej pozície, tak aby nás to aj bolelo, ale tak, aby sme udržali balans. To znamená, že nohy položíme na päty, špičky smerujú hore, opreté sme akoby na rukách, snažíme sa dostať do bodu, kde cítime ťah brušných svalov. To znamená, že trošičku nižšie. Výborne. Teraz z tejto pozície prenesieme ruky pred seba, chytíme sa za peste a budeme sa vytáčať zo strany na stranu. Úder jednou rukou, stiahni, druhou rukou, stiahni. Jedna ruka, stiahni, rotuj brúško, stiahni, výborne uvoľni. Pôjdeme teraz na hudbu aj na čas. Takže pripravíme sa, opäť pôjdeme 30 sekúnd v kuse minimálne, samozrejme koľko vládzeme. Keď nebudete už môcť pokračovať, dajte si prestávku, lahnite si a pripojte sa potom opäť. Pripravíme sa, sme ready? A ideme, vytáčaj, raz, stiahni, dva, stiahni, raz, stiahni, dva, ešte drž, trošičku nižšie, ak môžeš, dva, vydrž, napni brúško, stiahuj brucho. Výborne, a ešte raz, vydrž, ide vám to perfektne, ešte drž, v tomto tempe, dýchaj, ešte drž, vytoč, iba si predstavujte, aké budete mať veľmi pekné brúška. Toč, 2, 3 a uvoľni. Pomaličky si sadni, staj sa do takej pozície, aby sa ti uvoľnilo brúško. Výborne. Trošičku sa natiahni brušné svaly, vystri nohy úplne, ľahni si na zem, ruky daj hore a pomaličky ťahaj za hlavu plynulým pohybom. Ponaťahuj sa na pravú stranu, na ľavú stranu, natiahni brušné svalstvo, uvoľni sa, ruky späť hore, pomaličky ich polož na karimatku. A v tejto relaxačnej pozícii prejdeme do jogy. Skúsime sa teraz po cvičení trošičku uvoľniť a zrelaxovať si myseľ a celé telo. Kľudne môžete zavrieť oči alebo sa pozerať na bod pred sebou, poprípade na obrazovky, a teda na nás. Ruky sú v Jnana Mudre, pozícii, ktorú sme sa učili v minulom dieli, a sedíme v pohodlnom sede Sukhasana alebo v podstate v akomkoľvek sede, ktoré vám telo dovoluje. Vystrame chrbát, zavrieme oči a skúsime si na chvíľočku za zavretými očami predstaviť hladinu vody. Skúsme si predstaviť, že sedíme na brehu tejto vody, či už to je rieka, alebo more, jazero. A skúsime si vizualizovať vodnú hladinu. Predstavujeme si, ako je miestami búrlivá, niekedy kľudná. A takisto ako náš život prichádza a odchádza a prináša so sebou buď kvety, listy stromov, dokonca aj celé kmene stromov a niekedy odpadky, smeti. Voda je nesmierne dôležitá pre náš život, prináša osvieženie a čistotu. Skúsme sa teda sústrediť na element vody. Vizualizujme si, že sedíme na brehu rieky. Naše dlane vytvoria akoby misku a
A predstavujeme si, buď so zavretými očami alebo otvorenými, ako sa predkláňame vpred, naberáme do tejto misky vodu a spúšťame si ju na svoju tvár, vlasy, ramená. Opäť sa predkloníme, vizualizujeme si vodu, naberáme ju, necháme ju akoby tiecť na našu tvár a ruky spúšťame opäť k zemi. Ešte raz sa nakloníme, naberieme vodu a ruky spustíme dole. Teraz ruky pohodlne položíme na naše kolená a snažíme si predstaviť, že sa celým svojím telom ponáráme do tejto vody pred nami. Najprv sa skláňame s bruchom, hruďou, hlavou a pomaličky sa vyrolujeme cez gulatý chrbát opäť hore. Vystreme krk a opäť sa ponuríme. Najprv brucho, hruď, hlava a pomaličky sa vraciame späť do vystretého chrbátu. Ešte raz to zopakujeme. Brucho, hruď, čelo a pomaličky sa vrátime späť. Ďalšia pozícia. Ruky spojíme, prepletieme prsty, iba ukazováky ostanú spojené. Táto pozícia sa nazýva Kshepan mudra. Ruky pomaly natiahneme hore nad hlavu. Chrbát je rovný a ramená sú spustené dole. Pohybujeme sa ako steblo trávy vo vánku vetra z jednej strany na druhú. Nemusíme to robiť dokonale, ale snažíme sa to urobiť čo najlepšie, ako vieme. Pozrieme sa hore pod lakeť a pod pazuchu. Výborne. A na druhú stranu. Uvoľni. Ruky spusti pozdĺž tela. Postavíme sa. Spojíme nohy, teda chodidlá. Klesneme dole. Opäť akoby miskou nabereme vodu a spúšťame ju na svoju tvár. Ruky rozprestierame a klesáme opäť dole. Nohy tlačíme k sebe, chrbát je vystretý a zároveň posilujeme aj svaly na nohách. Výborne, ešte raz. Teraz vystreme nohy a ruky tlačíme od seba a pomaly sa ponárame akoby pod vodnú hladinu. Chytíme sa dlaňami holených kostí alebo zeme, tak aby prsty smerovali vpred. Natiahneme hlavu dopredu s vystretým chrbátom a stiahneme opäť späť. Ešte raz natiahneme, stiahneme späť a do tretice opäť natiahneme. Výborne. Prejdeme opäť do pozície, kde naberáme vodu miskou a ruky spustíme vedľa tela. Natiahneme ich dozadu, vystreme prsty a pomalým pohybom zdvíhame ruky nad hlavu, pozrieme sa hore a chvíľočku zotrváme v tejto pozícii, ktorá sa nazýva Utkatasana alebo stolička. Výborne, ruky opäť prechádzajú dozadu, hlavu stláčame dole a opäť plynulým pohybom hore. Pozrieme sa hore za rukami, ramena tlačíme dole a ešte jedenkrát dole a švihom hore. Zdvíhame sa na špičky nôh, päty tlačíme k sebe a pomaličky schádzame na celé chodidlá, dotkneme sa opäť čela, hrude v pozícii namaskar a zložíme ruky vedľa tela. Namaste. Ďakujem vám veľmi krásne, že ste si s nami opäť dneska zacvičili. Dnes sme mali pri našom cvičení špeciálnu hostku a to je Ales, mladú umelkyňu, reperku, hudobníčku, ktorá si s nami dnes zacvičila. Ďakujem aj tebe, Ales, že si k nám dneska prišla a veľmi sa na vás teším v ďalšom dieli. Majte sa krásne. I'm in love with your body. Come on, be my baby. Come on, come on, be I'm in love with your body. Come on, be my baby. Come on, come on, be I'm in love with your body. Come on, be my baby. Come on, be I'm in love with your body. Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you.